Siahla som po M-ku, normálne mi to sadlo a ja som sa v tej chvíli rozplakala. Sme išli šopingovať s mužom a ja automaticky, už som mala dole 10 kg, som siahla po XXL v mojom obchode. Veľké. XL, veľké. Muž hovorí, že ak si zober menšie, tak som siahla po L-ku. A teda som, že to ti bude veľké, no nemôže mi to byť veľké, siahla som po M-ku, normálne mi to sadlo a ja som sa v tej chvíli rozplakala. A muž teda pozerá na mňa, že akože, čo tam, to taký záchvat, taká trošku hystéria. Tak som sa reálne rozplakala v obchode, ale naozaj asi pol roka môj mozog odmietal prijať. Ja som sa stále vnímala, že som stále tam, kde som začínala a pritom už som mala zmenený šatník a ten môj mozog ma videl v tom zrkadle stále. Čiže toto ti tak asi tak postupne vlastne začínalo dochádzať, že už je ľudská v novom tele a už si zaslúži asi aj nové oblečenie a inú veľkosť konfekčnú. My to vidíme ako ženy cez to oblečenie, lebo ja som takisto túžila po veciach, ktoré som si proste nemohla na seba dať. Zrazu je to úplne iné, keď si proste veľmi ľahko vieme na seba čokoľvek zohnať v obchode. No? A hlavne v normálnom obchode. Ja som bola odkázaná proste objednávať, poviem, z Číny. A z Číny, lebo tam sa dali zohnať proste tie veľké veci. Ešte navyše ja som taká nízka, krátke nohy, že to bolo niečo strašné. A zrazu sa môžem obliecť v akomkoľvek obchode a kúpiť si to, čo sa ti páči. A že ešte to aj vyzerá dobre, taký overall. Ja som vždy túžila nosiť overall, áno. A vždy som si povedala, bože, tak ja nemôžem si dať overall, však ja v tom budem vyzerať a teraz mám tých overallov niekoľko. Ale celá tá cesta, lebo aj veľa žien, aj keď sme treba z tých financií, vždy im hovorím, ešte treba prirátať to, že budete meniť šatník, ale robte to postupne, lebo vy budete postupne chudnúť.